Ahojte priatelia, a vitajte pri Chcem viac podcaste. Moje meno je Martin Migláš a dnes tu so mnou sedí môj svoj kolega a priateľ Slavo Slavik. Ahoj Martin, ahojte. A pokračujeme v sérii podcastov Dobrý líder. Už sme mali teda prvý podcast Dobrý líder buduje tým a dnes sa budeme rozprávať o komunikácii. Slavo, ty si študoval aj komunikáciu v Norsku, takže myslím si, že máš dosť taký široký background, ako sa povie u nás na Slovensku. Takže mnohí hovoria, že komunikácia je super schopnosť. Čo ty na to? Súhlasím s tým, že komunikácia je superschopnosť. V skutočnosti človek, ktorý vie dobre komunikovať, tak mu je ľahšie v práci, je lepším členom týmu napríklad. V skutočnosti, keď si ľudia vyberajú do práce niekoho, tak je to vlastnosť číslo jedna, že človek vie fungovať v týme. A fungovať v týme to je, že vieš komunikovať. Mm -hmm. Väčšiu šancu má ten človek, že bude povýšený v rámci týmu, že bude viesť iných ľudí, lebo je komunikovať. Väčšia šanca je, že bude človek budovať lepšie manželstvo. Väčšia šanca je, že si bude lepšie rozumieť so svojimi deťmi. V skutočnosti, keď sa pozrieme na ľudí, na lídrov okolo nás, je ťažké nájsť lídra, ktorý nie je dobrý komunikátor, ktorý nevie predať iným svoje myšlienky, tú emóciu, ktorú v sebe má, víziu. Proste ťažko nájsť inšpiratívneho človeka, ktorý ti to nevie povedať. A tiež ťažko nájsť podľa mňa organizáciu alebo firmu, ktorá dobre funguje bez toho, aby tam nebolo zo pár ľudí, ktorí vedia komunikovať a aj interne v rámci, v rámci firmy alebo organizácie, a aj externe smerom k ostatným ľuďom práve tá vízia, to, kto sme, prečo tu sme a nadchnúť ostatných ľudí. Takže ja s tým súhlasím, že je to superschopnosť a... Keď niekto v živote sa niekedy tak zastaví a si povie, že chcel by som sa rozvíjať ďalej, že no, chcel by som rásť... To je moja ďalšia tak... otázka, že ak sa chceš zlepšiť v komunikácii, mm -hmm. čo by som mal robiť, ak sa ja chcem aj. zlepšiť? Hej, ale no, že keď, že keď sa niekto zastaví a povie si, že chcem rásť, tak by som povedal, že jedna z vecí je, že určite sa zameraj aj na komunikáciu. Mm -hmm. A keď sa pýtaš na to, že, a, že ako rásť v komunikácii? No, no čo by som mal robiť, že mm. teda vidím, že to je superschopnosť, chcel ano. by som to aj ja, tú superschopnosť, mm. že čo mám robiť? Mm -hmm. Hej, v prvom rade, keď hovorím, že to je superschopnosť a ja o tom hovorím a som študoval komunikáciu, neznamená, že som ešte super komunikátor, ale chcel by som byť, chcel by som byť, chcel mm. by som mať krajšie manželstvo ešte a nie že ho mám zlé, hej. A chcel by som mať ešte lepšie vzťahy s ľuďmi okolo seba. Najlepšia definícia ako som kedy našiel, keď som študoval komunikáciu a keď som sa tým potom zaoberal, je od profesora Winstona z MIT. Uh -huh. A on povedal, že komunikácia to je suma troch vecí. To je obsah, ktorý máš, to je skúsenosti, ktoré máš a to je talent. A presne aj v tom poradí, že obsah, veľké O, potom skúsenosti, S, trochu menšie a talent malé T. Mhm. A keď si to urobíš to ako keby rovnicu, že obsah krát skúsenosti krát talent, takú rovnicu z toho správiš, tak vieš si vlastne spraviť, aký dosah má moja komunikácia. Mhm. Ja teraz to vysvetlím, hej, trošku matematiky. Že predstav si, že od 1 do 10, 10 je najlepšie, že Stojím pred ľuďmi, verejne, niekde mám prednášku a mám obsah za 10, že som nadšený z toho obrazu. Za obsah je za 10 a mám skúsenosti za 10. 20 rokov niekde stojíš na pódiach, pred ľuďmi, zažil si dobré chvíle, ťažké chvíle za 10. A máš talent, že si ho rozvinul na 10. Tak tvoja komunikácia je 10 x 10 x 10, to je tisíc. Mm -hmm. Proste tvoj zásah je za tisíc, to si proste super komunikátor. Ale predstav si, že niekto povie, že ja som ešte len tak niekde na pol cesty, som taký priemer, že mám obsah za 5, Mám tak skúsenosti za 5 a tak talent mám za 5. A to je 5x, 5x5, to je 125. A mm. si všimni, že povieš, že však to je priemer, že to nie je zlé, ale ten rozdiel medzi tým, kto je skvelý, že má dosah za 1000 a ten, kto je priemerný, má len za 125, to je skoro len, len mm. trošku viac ako desatina. Čiže aj preto to je tak, že v živote vnímame, že niekto však hovoril ako keby podobné veci, však nebolo to zlé, ale predsa tá ten človek, ktorý je fakt, že má ten dosah za 10, alebo si zober, že. Máš obsah za 7, že už niečo v tej svojej oblasti znamenáš, ale máš skúsenosti za 7 a máš talent za 10 hej? a tu už je dosť vysokosti a stále je to len 7 x 7 je 49 x 10, 410, stále si ešte len na polovičke. Ja. A to je také zaujímavé a to má tak nadchýna okolo komunikácie, že naozaj ten, kto chce byť naozaj skvelý, skvelý, no naozaj sú to ako keby tie drobné veci, nuanci, robia obrovský rozdiel. A keď chcem rásť v tej komunikácii, mimo som sa stretol so známym a on za mnou prišiel, on je riaditeľ organizácie a stojí tiež často verejne pred ľuďmi a sa ma pýta, že čo robiť, aby bol lepší v komunikácii. A tak ja som vyťahol na ňoho túto rovnicu a hovorím, tak kde môžeme začať? Tak prvá vec, ktorú môžem začať, je ten obsah. Proste keď sa postavím pred ľudí, nemôžeš sa postaviť pred ľuďmi, že máš obsah za 5 alebo za 3. Proste musíš mať obsah za 10. Proste to je tá prvá domáca úloha, ktorú musíš spraviť, keď chceš dobre komunikovať smerom k ľuďom, alebo aj na porade. Alebo víziu, keď chceš druhým odovzdať. Ty ju musíš mať naozaj dobre premyslené. Ty nemôžeš chcieť odkomunikovať mm. víziu a pritom nemať v nej jasno. Takže musíš začať s obsahom. Som mu povedal, a ja to pre seba tak beriem. Môžem povedať úprimne, a je to pravda, že posledných 20 rokov sa mi nestalo ani raz, že by keď som stál či pred 40 ľuďmi, či pred 500 ľuďmi, či pred 1000 ľuďmi, že by som nebol pripravený. Ako naozaj poriadne. Proste to vrajím, že to je taká ako keby tvoja prvá základná povinnosť vôbec, keď ťa niekto Doma pozve. Celo. Pozvem ťa, aby si bol rečníkom na našej konferencii. Tak to je to, čo očakávam. V tom pozvaní očakávam, že ty, keď príjmeš pozvanie, tak sa naozaj poctivo pripravíš. Takže keď sa niekto rásť v komunikácii, musí rásť v tom obsahu, musí mať skvelý obsah. A dokonca ja hovorím, že ty musíš byť nadšený z toho obsahu, vieš, že keď chceš inšpirovať druhých ľudí a ty nie si sám inšpirovaný tým obsahom, ako ich môžeš inšpirovať, Aj, ako im môžeš jasný. priniesť emóciu, nadšenie, pozrite sa, toto som zistil v živote a každému to môže odozdať. Takže musíš byť sám nadšený z toho obrazu, z toho obsahu, ktorý máš. A tá druhá vec je tie skúsenosti. Proste musíš ísť, kde ťa pozvu. Musíš... Zažil som, fú, fiasko, hej, bol som pripravený a zle to dopadlo a bol som sklamaný. Zažil som, bol som pripravený a dopadlo to skvelo, všetci, nikto nedýchal a každý počúval všetko a som šiel do nadšený a vďačný. A, a presne tie aj pozitívne, aj tie negatívne skúsenosti nás posúvajú, aby sme boli lepší komunikátori. Mm -hmm. Takže toto je moja taká rada. Každý, kto chce raz v komunikácii, pracuj poctivo, poctivo, poctivo na obsahu. A vystavuj sa aj tým ťažkým situáciám, lebo z tých sa utiš, učíš tiež ešte viac. A možno každý, kto nás počúva a pozerá, skúsi dať, že čo by si dal z obsahu v tej oblasti, v ktorej si, že od 1 do 10, skúsi dať, že čo by si dal asi v oblasti skúsenosti, aké číslo, v oblasti talentu. A výjde ti, aký máš dosah, keď sa s niekým stretneš, keď komunikuješ pred ľuďmi. Mm -hmm. To je pekná rovnica. Vieš sa... si to hneď tak... Mm -hmm. vizualizovať, že, že ako to asi vyzerá. Komunikácia je priamo čiara logická vec. Áno, trošku, trošku prejdem na inú tému, ako keby. Mm -hmm. uh, lebo keď sa bavíme o komunikácii, tak v dnešnej dobe máme proste pretlak informácií a až by som povedal, že z toho je taký zmetok, z každej strany niečo. Um, čo s tým? Súhlasím, je toho strašne veľa. A nepoviem to presne, ale všade sa o tom hovorí, píše, že človek v dnešnej dobe sa jeden deň spracuje toľko informácií, ako kedysi človek za rok alebo za mesiace, proste je toho strašne veľa. A, ako keby, a stále sa aj radi organizáciám, firmám, jednotlivcom, že komunikuj, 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 dávaj obsah, dávaj obsah, dávaj obsah, aby si nestratil publikum, aby si bol stále viditeľný a proste to je tá rada. A vo mne sa nejako búri to vnútro, uh -huh. že ako keby tak proti prúdu trochu, vo mne to je, že ako keby na jednej strane súhlasím, že máme komunikovať, máme dávať veľa, ale nejako si vrajím, že... Ale nikto z nás nechce byť pri človeku, ktorý veľa, veľa, veľa hovorí a iba občas povie niečo vzácne, niečo, čo ťa povzbudí, niečo pekné. Proste vypínaš pri takom človeku a podľa mňa vypínaš aj pri takej komunikácii, že je toho veľa, až si z toho taký mdlý, taký... Či sa mi to nepáči? nejako tak vnútri, stále ma to ťaha ísť proti tomu, aj, aj, aj VVS, čo robíme a tak, že nechcel by som, aby sme boli ako ľudia, ktorí veľa, veľa, veľa rozprávajú a, a mala pridaná hodnota je z toho. Mne sa páči, v Biblii krásny verš, podľa mňa, o komunikácii. A ten hovorí, že ako zlaté jablka na strieborných podnosoch je slovo povedané v pravý čas. Mm -hmm. A si tam, že oh, ja nehovorím, že tak viem komunikovať, hej, ale si viem, že presne môžem mať tendenciu veľa, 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 veľa hovoriť. Alebo radšej mať to, že učiť sa, že chcel by som byť ako človek, ktorý keď sa ozve, tak si povedia, teraz budem počúvať, lebo keď sa Slávo, alebo Martin, alebo Ondrej, alebo niekto ozve, mm -hmm. tak on vie, čo hovorí. Tak to sa mi veľmi páči. A asi liek na to, alebo také, že ako sa k tomu môžem hýbať, je, že... Mnohí povedia, že chcem zažiť revolúciu vo svojej komunikácii. Ja by som povedal, že predtým, než zažijeme revolúciu v komunikácii, potrebujeme zažiť revolúciu v počúvaní. Že, že dokážeš počúvať, dokážeš načúvať. Dokážeš načúvať, počúvať kultúru, čím žije, čím dýcha, ale dokážeš aj keď si v rozhovore s nejakým iným človekom počúvať, čo on vlastne hovorí, čím dýcha. A niekedy som bol, keď som bol mladší, som bol taký, vieš, že počuješ niekde nejak si na nejakej porade alebo niečo sa deje v spoločnosti a tak som si predstavil, že a teraz keby som sa postavil a teraz by som im povedal všetkým a proste by som im to natrel a, a, a čím som starší, tým viac si uvedomujem, že to nefunguje. Že vlastne drvivá väčšina ľudí má presne ten postoj a prekričím ostatných a, a lepšie to poviem a urobím taký moment, že a dostal som ťa ale vlastne, že to ani neprináša pokoj, ani lepšie. Možno ešte by som mohol povedať, že čím viac chceš búchať po stole a čím viac chceš kričať, tak vlastne tým viac pokoja a krásy nevytvoríš. Hm. Takže asi taká moja rada pre samého mňa, čo sa učím v živote, aj pre ostatných tiež, keď chceš byť lepší komunikátor, nauč sa v prvom rade počúvať, poznať tých ľudí, čím žijú, čím dýchajú. Keď som študoval v tom Norsku. A ešte len nás vyslali robiť prvé naše intervíja s ľuďmi, s politikmi. A som robil, viem, že také vysielanie pre rádio. A tá rada bola, že keď ideš robiť s nekým interviu, jasné, že máš nejakých 7-10 otázok. A ty môžeš dať, začneš tými otázkami, ale keď počúvaš tomu druhého človeka, čo hovorí, tak v skutočnosti akoby zabudneš postupne na tie svoje otázky, lebo počuješ, že hovorí niečo iné a vytvoríš akoby taký hĺbší kontakt a je to oveľa lepší rozhovor. Vlastne vznikne naozaj rozhovor. Ale keď sa držíš, lebo si ustráchaný, lebo ho nepočúvaš len tých otázok, tak dostaneš otázky a odpovede. Ale rozhovor je niečo hlbšie. Takže v tom pretlaku informácií, keď vravíš, asi chcem mať tú tendenciu menej a vzácne a viac počúvať. Mhm, ďakujem. To myslím, že to je taká rozumná rada a ja by som sa jej chcel držať. Keď sa bavíme o komunikácii, tak jasné, že sa bavíme aj o cirkvi, o cirkevnom prostredí. Akým spôsobom by sme mali ako církev komunikovať, aby, aby, sme tu mali nejaký rast, poviem to tak? No, poviem presne to. Dobrá komunikácia znamená rast, zlá komunikácia znamená stagnáciu. Ak sme v cirkvi v kríze, vyvedie nás dobrá komunikácia, v skutočnosti prieskumy v zahraničí hovoria a my nebudeme od toho ďaleko, že ľudia, ktorí vnímajú cirkev alebo cirkevný zbor, že prečo by do toho cirkevného zboru prišli, alebo chceli patriť, je že okolo 60-70% ľudí povie, že to, čo je pre nich dôležité, je aká znie kázeň, mm -hmm. Aká je komunikácia skazateľne. To znamená, že tu je veľký, stále veľké očakávanie od toho kázateľne, od toho kazateľa, čo tam zaznie. A v skutočnosti dobrá kázeň, alebo dobrá komunikácia, alebo dobrá verejná reč, verejný prejav, to, sú, to je napätie medzi dvoma vecami. To je veľmi jednoduché. Napätie alebo súlad medzi dvoma vecami. A to je, na jednej strane máš, že či to je dosť hlboké, v našom kresťanskom ponímaní môžem povedať, že má to dobrú teológiu, má to naozaj hĺbku, naozaj to vynáša tú krásu z Biblie, z kresťanstva, ktorá tam je, lebo tam je obrovská krása a naozaj sa je to dotýka, že má to tú hĺbku. A na druhej strane, je to zrozumiteľné, je to dobre povedané, je to relevantné pre život človeka, je to hmatateľné, je to chytateľné, že dokázal som tú hĺbku, pracoval som dostatočne na tej hĺbke a potom som pracoval dostatočne na tom, aby som ju krásne iným povedal. Hmm. Na to je buď napätie, alebo súlad medzi týmito dvoma vecami. A teda kázeň, a z toho vzniknú štyri typy kázeň, ja môžem krátko povedať. Napríklad, <tým> <tým> že keď, keď, tá kázeň, ten verejný prejav nemá ani tú hĺbku, proste nepracoval som na tom, a nemá nejakú keby tú takú chytľavosť, takú zrozumiteľnosť, tak to je úplne nerelevantná kázeň. Ale nikoho nechytá, každý hneď vypne, Jasne. je to niečo povrchné, ale čo z toho vzniká? Keď taká kázeň znieje v cirkevnom zbore týždeň, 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 vzniká toho cirkevný zbor, ktorý zomiera. Proste či chceme, či nechceme, proste musíme si to pripustiť, tá komunikácia má obrovský vplyv. Alebo môže to byť, že tá kázeň má hĺbku, proste človek si dal prácu, rozumie tomu textu, ale nevie to povedať iným. Proste je to ťažké, je to zložité, je to komplikované. Ja by som to nazval, že to je taká teologická kázeň, taká hlboká. Ale tiež ľudia vypnú, nerozumejú, nevedia sa toho, nevedia to uchopiť. Je mm, hlboké. hlboké, ale nevedia podľa toho žiť a vzniká z toho taká stagnujúca církev. Hej? Že ľudia chápu, že tu je viac, ale nevieme to chytiť, tak stagnuje. Potom na opačnej strane spektra môže byť, že tá káze nemá hĺbku, nemá dobrú teológiu, ale je chyt... ten človek má charizmu, vie chytľavo povedať veci, ľudia sa smejú, bavia sa a z toho je taká povrchná kázeň, možno až na hranici herezy a mhm. vzniká z toho taká povrchná církev, taká až možno heretická, taký zábavný klub, ale ktorá nič krásne v skutočnosti v životoch ľudí nedosiahne. Mhm. No a ten záver je tá kázeň, že má hĺbku... Pracoval som na hĺbke, zápasil som o tú hĺbku a potom zápasil som o to, aby tí ľudia mi rozumeli, aby som im tú hĺbku krásne dal, že ju vedia chytiť, vedia podľa nej žiť. A toto je taká hlboká, krásna kázeň, ktorú chceme všetci počuť, preto chceme prísť mhm. do kostola. A to je kázeň, ktorá jediná má šancu tvoriť církev, ktorá rastie, aj vyviesť církev z krízy, keď nerastie. Mhm. Super, tak sme rozobrali vlastne teraz takú tú verejnú sféru mhm. církev. Aká by bola tvoja rada na takej osobnej rovine? Tak akože, Ako môžem byť, ako, ako môže byť lepším komunikátorom, keď som jeden mm. na jedného? Mm, v rozhovore s niekým ano. a tak. Predstavme si, mám taký sen, že predstav si, že komunikácia s iným človekom, rozhovor s iným človekom, že by nebol o tom, že idem na teba spraviť dojem, alebo idem ťa o niečom presvedčiť, ale že by to bolo len jednoducho o to, že keď sa s tebou stretnem, Lenže chcem ti naozaj porozumieť a potom zrozumiteľne vyjadriť sám seba. Mm -hmm. A niekto povie, že, keď, že... Lebo kopec tej komunikácie je také, že chceme spraviť dojem, chceme presvedčiť, ale že len jednoducho, že medzi nami vznikne nejaký kontakt, niečo hlbšie, nejaké spojenie, že keby toto bolo cieľom našej komunikácie, že hlbšie spojenie, lebo... Asi sa vám to stalo. Mne sa to stalo niekoľkokrát. Už v poslednej dobe sa mi to nestáva, ale keď som bol trochu mladší, že som stretol niekoho po 5-10 rokoch, študovali sme spolu niekde na strednej škole alebo na niektorej vysokej škole a teraz ho stretneš a niekde napríklad v Bratislave som ho stretol, niekoho na zastávke som čakal na autobus a teraz mi začal rozprávať, kde teraz robí, vyslovene výšku platu, koľko zarába, aký je úspešný, 30 minút, hej, kým prišiel autobus a potom odišiel. Hej, asi hráš, ako fajn, ďaká, hej, som sa cítil jak nástenka, na, na ktorú vylepil všetky svoje úspechy a odišiel. Ale nevzniklo medzi nami nejaké puto, nejaký kontakt a v skutočnosti toho človeka, keď na buce stretneš, až tak potom netúžiš, hej. A, a, niekedy tie rozhovory sú také, že stretneš niekoho, vyrozpráva sa, alebo také sú povrchné a tak preto hovorím, že keby komunikácia vytvorila tak kontakt. A, a môžem v tej osobnej rovine, Rozhovor alebo komunikáciu chápať ako možnosť vytvoriť priateľstvo. Tu sa mi páči tá myšlienka, že predstav si, že stretnutie s iným človekom, komunikácia s iným človekom je možnosť vytvoriť priateľstvo. A priateľstvo vzniká tak, že poviem ako keby v sebe, keď sa s tebou rozprávam, som tu pre teba a som ochotný otvoriť niečo z môjho vnútra. Ukázať ti to. A ak aj ty si taký tak vlastne vznikne medzi nami skutočný rozhovor a keď odídeme preč, si povieme, to bolo fajn stretnúť Martina, to bolo fajn stretnúť Slava, to bolo, to bolo niečo pekné a to sa mi páči v tej mm. osobnej rovine, že, že chápme komunikáciu ako, ako možnosť vytvoriť priateľstvo s, kýmko, s kýmkoľvek koho stretneme, proste mať v sebe ten postoj, som tu pre teba, som ochotný otvoriť svoje vnútro a možno také smutné, čo je pri tej komunikácii osobnej je náš jazyk to, že vedieť si strážiť je jazyk. A každý máme s tým problém. A Biblia o tom zase krásne hovorí, že aký malý oheň, aký veľký les dokáže zapáliť, proste ten jazyk často si neustrážíme. Povieme niečo, drobná poznámka, drobné slovo, my si myslíme, že však nič sa nestalo, ale ten oheň už horí, ten les už horí. Alebo jazyk je prirovnávaný ku kormidlu, že aké malé kormidlo na veľkej lodi, a to malé kormidlo vlastne dokáže zatočiť celú loď, že kto si vie strážiť jazyk, vie ovládať svoje ústa, vie komunikovať, vlastne vie dobre smerovať svoj život. A kto nevie, tak tá loď ide tu, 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 všetko. Sama katastrofa. Alebo ani nejde, lebo sa už potopila. Sa, sa, potápá, hej. A, Jakub o tom pekne hovorí, že a až tak, myslím, že smutne to myslí, že on, on má taký príklad, že hoci akýho divého tvora, divoké zviera dokáže človek skrotiť, ale jazyk nedokáže. A to je taká výzva pre každého z nás, skrotiť svoj jazyk, mať peknú komunikáciu v tej osobnej úrovni. A posledná vec, ktorú poviem, že niekedy stretneme ľudí, že sme nahnevaní. A niekedy môžeš byť nahnevaný aj vo svojej rodine, alebo sklamaný, keď sa rozprávaš s niekým a že už ideš vybuchnúť. A počul som takú dobrú radu, chcem podľa nej žiť, chcem, dúfam, v najbližšie roky budem na tom pracovať. A že keď si nahnevaný, začni byť zvedavý. Mm -hmm. Keď si nahnevaný, ne, nevybuchni, začni byť zvedavý, ale nie takým sarkastickým nejakým spôsobom, ale naozaj stretneš človeka, ktorý niečo hovorí, si povieš, že to je úplne mimo a môžeš vybuchnúť a môžeš povedať, že fú, tak fakt ma zaujíma, že proste naozaj chcem rozumieť mm -hmm. tomu postoju a tak. Takže v tej osobnej roli napríklad aj tieto, už, len, už len tieto rady, že keby som si povedal, že je to možnosť budovať priateľstvo a že budem si strážiť svoj jazyk, fú, a myslím si, že by to no Slovensko stačne, vyzeralo oveľa krajšie, že môj život ešte by bol lepší. Dobre. Uh, bavili sme sa teda na osobnej rovine, tak poďme ešte na osobnejšiu rovinu. Mm, vedel by si dať nejakú radu do manželstva, ku komunikácii? Jo, jasne, ja som taký dobrý Také. poradca do manželstva. Ja, ja, myslím, robíme žarty neinterne, že my tak vieme druhým poradiť, nie? ale len horšie podľa toho žiť. Ale čo sa týka komunikácia v manželstve, tak môžeme povedať trošku žartovne, že mm, Existujú také ako keby tri štádia konverzácie, napríklad, že to je proaktívna konverzácia v manželstve, ale funguje to aj v práci. Ale dajme tomu manželstvo, že ideme niečo robiť, dohodneme sa vopred, ako to bude vyzerať. Idú, ideme na dovolenku, dajme tomu, ja mám iné záujmy, moja manželka má iné záujmy, deti majú iné záujmy, každý niečo inak si predstavuje dovolenku, ale si sadneme a sa rozprávame proaktívne, kto by čo chcel zažiť, ako a keď tam prídeme, tak je to ľahšie, už vieme, kto čo chce, vieme na sebe brať ohľad a tak. Alebo napríklad niektorí ľudia sa berú a ani vôbec sa predtým neporozprávajú, že ako budeme vychovať naše deti, ako budeme hospodariť s peniazmi, čo je pre nás dôležité a tak ďalej. Hej. To je proaktívna komunikácia, ktorá musí byť. A v skutočnosti, keď si si niekoho vzal, vlastne si povedal, že budem s tebou komunikovať. Hej? Čiže každý, kto ste ticho v manželstve, ste slúbili, že budete komunikovať. A potom je reaktívna komunikácia, to je, že reaguješ na tie rôzne veci, ktoré, ktoré, sa dejú. To už je to horšie a tam ešte môžeš sa strážiť. A keď nereaguješ, alebo tie reakcie sú zlé, potom je radioaktívna. Hm. A v radioaktívnej komunikácii nechceš byť to, že naozaj zlé, tam je ťažké prežiť. Hej. Čisto, ah, ťažké prežiť. A to je jeden spôsob, ako to bol možno taký trochu úsmevný, ale je silno pravdivý. Dobrá rada, ktorú som, na ktorú som raz narazil, Charles Duhigg, myslím, že je mého, jeho meno, napísal knihu Super Communicators. Mm -hmm. A on hovoril, že v tej komunikácii, v každej komunikácii, v ktorej sme, či s kolegom, či s manželkou, sú ako keby, že to nie je jeden rozhovor, že to je rozhovor. Ale v tom rozhovore je niekoľko ako keby rôznych úrovní. Že to je strašne komplexné, ten rozhovor. Hej? A napríklad dve také úrovne, ktoré by si mal hľadať v tom rozhovore, sú, že je tam určite emočná úroveň a je tam určite praktická úroveň. Vysvetlím príde manželka domov, začne hovoriť, jak je to so šéfom, alebo s kolegami, alebo čo, a proste si stiažuje a je nešťastná. A, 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 to je, a ty začneš, že je však dobre, však sa stretni, dohodnite stretnutie. A ona to nechce počuť. Hej. Mm -hmm. Toto je proste iba emočné. Proste, proste sa chce iba vyhundrať. A proste iba chce, aby ju niekto počúval. A nechce, aby, aby si riešil teraz ten problém. Ba, iba, keby, že ja sa prídem tu k vám do práce, idem sa vyhundrať, lebo niečo sa stalo a vy poviete tak, tak a tak, to je, že ja som vytočený, vy mi vôbec nerozumiete, mne vôbec o to teraz nejde. Hej. Čiže vlastne v tej komunikácii s manželom, s manželkou počúvajme, je to, tá, je to emočná alebo praktická vec. Je, ideme to riešiť, alebo to je treba len, že vypočuť. A kde inde by som mal byť vypočutý, no, ak, jasný, ak, nie v manželstve. Že, že normálne niekedy sa môžeš aj spýtať manželky alebo manžela, že dobre, toto, čo hovoríš, hej, najprv, že chceš sa iba vyhundrať, alebo ideme to riešiť. Chcem sa iba vyhundrať. No, Dobre, vyhundri skupia. sa pri mne, hej. Takže toto tiež pomáha. Podľa mňa, že rozlišovať tie také levely komunikácie. Tretia posledná vec k manželstvu. Aj k takým medziľudským vzťahom je, že sú ako keby taká hĺbka, hĺbka konverzácie rôzna. Dajme tomu, že 5 takých hĺbok alebo levelov konverzácie. Tá prvá hĺbka je, alebo ten level je, že to sú také klíše. Aké je počasie? Mhm. To je celé. Hej? Potom druhý level je, že to sú fakty. Napríklad s manželkou, že toto dieťa treba odviezť do školy, takú desiatu treba dať, to sú fakty, o ktorých sa rozprávaš. Potom tretí level, to sú názory. Hej, dajme tomu nejaká politika, politická strana, alebo niečo sa stalo, že aký máš názor. Hej, a tam už vieme nájsť súlad, alebo sa trošku hádať a tak. Ale kým si len napríklad na tej úrovni s manželom, s manželkou, že klíše a fakty, to sú ako dvaja spolubývajúci. Hej, to je strašne plitká komunikácia. A niekomu sa môže zdať, že aj tie názory, že už je taká hlbšia komunikácia, ale to je stále ešte len plitká úroveň, to sú len nejaké názory. A potom, kde sa chceš v manželstve dostať, to je ten štvrtý level, to je, že si vyjadríme emócie. Takto sa cítim. Takto sa mám. Proste, proste v emočnej oblasti je to taká hĺbšia komunikácia. A najhĺbšia komunikácia, najkrajšia, to je, keď si úplne môže byť človek úplne transparentný. Neviem na to nájsť iné slovo. Taká úplná mm. otvornosť, transparentnosť. Že, že toto som ja. Takto sa mám. E, toto je moje vnútro. A čakáš, že druhý to príjme. A možno, aby sme tomu rozumeli, asi najkrajší príklad takej transparentnosti, to je modlitba. Tým, pred Bohom, keď si, tak si úplne transparentný. Proste toto som ja, Boh vie, aký som, vidíš to a vtedy vlastne otvoríš svoje vnútro, si úplne transparentný a to je, to, je, to je tá komunikácia, ktorú aspoň trochu z nej chceš mať v manželstve a s ľuďmi okolo seba. A dokonca môžem povedať, že čím viac strávime času v tej transparentnej komunikácii s našim stvoriteľom, s Bohom, tak o to zdravšiu potom komunikáciu máme v manželstve a s ľuďmi okolo nás. Lebo vlastne na, vnútro človeka túži po tej transparentnosti, túži po tom prijatí a ono je ako keby uzdravované v tom vzťahu s Bohom a zdravo a pekne komunikovať môže len zdravý a pekný človek. Dajú sa naučiť rôzne techniky, ako komunikovať, ale ak, ak, ak je tvoje vnútro prázdne, ak je chore, ak je zranené, to z neho vychádza. A vlastne v tom vzťahu s Bohom sa to naše vnútro lieči, nachádza naplnenie, nachádza krásu, Blaise Pascal povedal, že v našom srdci je priepasť, ktorú dokáže naplniť iba Boh. A v podstate, keď tá priepasť je zaplnená Bohom, tá túžba po prijati, túžba po hodnote, po tom, že som vzácny, tak potom, keď komunikuješ s ostatným, už nepotrebuješ kričať, že pozrite sa na mňa, som dosť vzácny, som tu, som... Ale máš tú krásu od Neho a tú krásu dokážeš komunikovať iným. Takže ja aj poviem, že ak chce byť niekto dobrý komunikátor, Dovoľ Bohu nech uzdraví tvoje vnútro, tvoje zranenie a tvoju minulosť a z tej krásy a z toho bohatstva, z tej transparentnej komunikácie s ním, vieš ísť do svojho manželstva, ku kolegom a vtedy sa stávaš super komunikátorom. A ja sa spýtam, kto iný má väčší potenciál byť výborným komunikátorom, prinášať radosť, hĺbku, pohodu do vzťahov okolo seba, keď nie my ľudia, ktorí máme nádej a ktorí máme ten transparentný vzťah mm -hmm. so stvoriteľom. Skvelá. Priatelia, toto boli myšlienky o komunikácii, ako má dobrý líder komunikovať. Verím, že vás to pozbudilo, obohatilo a že máte nad čím premýšľať. A v sérii Dobrý líder ešte uvidíte podcasty o pozbudzovaní a o dôvere. Ak máte nejaké pripomienky, návrhy na ďalšie podcasty alebo len nám chcete vyjadriť podporu, pozbudiť na tvorbe ďalších podcastov, napíšte nám správu, komentár pod video alebo komentár na Spotify, hoci akým spôsobom, budeme za to vďační. No a posielame už viac ako 10 rokov krátke biblické zamyslenia e-mailom, pretože veríme, že je dôležité začínať ten deň s Pánom Bohom. Nie len v tej modlitbe, ako spomínal Slavo, ale aj v počúvaní toho, čo Pán Boh hovorí k nám. Na to sú dobré tie teda biblické zamyslenia, ktoré posielame. A ak sa chcete pridať, je to zadarmo, môžete sa pridať na odber týchto zamyslení v linku, ktorý je pod videom. Takže toto boli Slavoslávik, Slávik, Martin Viglaš. Tešíme sa na stretnutie opäť pri ďalšom podcaste. Ahojte. Ahojte a komunikujte.